Na dnešnom praktiku z trestného práva uvidíte skvelý výsledok vyšetrovacích metód modernej justície. Dámy a páni, všetci poznáte prípad Jozefa Púčika. Prípad ľudskej hyeny, ktorá sa cynicky vkradla do dobročinného spolku, aby tento napokon okradla. Nie je vám nepohodlné stáť? Ráčte si sadnúť. Prosím. Púčik, ktorý doteraz tvrdošíne zapieral, sa dnes priznal. Prosím. Už ako dieťa som bol kriminálny prípad. Muchám som krídla vytrhával, tríznil som ich a tešil sa, keď od bolesti zúfalo bzučali. Sadizmus. Áno. Vyberal som hniezda, škrtil vtáčence a surovo zhadzoval na zem. Kocurovi som pod chvost nasypal papriky a keď ako šialený behal po záhrade, mal som z toho veľkú radosť. Pokračujte. Neskôršie sa mi zjavila nová náruživosť. Mal som ohromnú radosť, keď som priateľom predmety z vrecka vyťahoval. Bol som na návšteve, a kým ostatní hostia prezerali album, za ten čas som ukradol klavír. Kleptoma. Hej. Mali ste v rodine alkoholikov? Všetkých, aj ženy. U nás vždy ležali aspoň traja opití. Pán Púčik, odkedy ste sa zaoberali myšlienkou okradnúť spolok Humanitas? Už od kolísky, prosím. Osvetlite, ako ste previedli krádež. No jednoducho. Potrel som sa do spolku Humanitas ako hyena, aby som tento napokon cynicky okradol. A kde máte ukradnuté peniaze? Nemám. Púčik, zase chcete robiť komédiu. Chcete zapierať. Bože, chránené peniaze naozaj nemá. Premrhal som všetko. Objasnite ako. Ako? No ľahko. Za pár nocí. S ľahkými ženami, prosím. Bary, karty, flámy, kankán, juhuhu, tanec na stole. Šampanské tieklo prúdom. 100 Vánok sme ho pili, prosím. Áno, to je pravý obraz Jozefa Púčika. Riešne náruživosti, dedične zaťažené podvedomie. A ja? Smutný výsledok. Tu pred vami sedím mravné bahno, vyvrhený, ktorého za besených nocí zhrízáš svedomie, nedovoliac mu oka zažmúriť, ktorého